Ďakujem veľmi pekne. Vážení priatelia, súdružky, súdruhovia, chcel by som v prvom rade poďakovať Karlovi Klimšovi za túto akciu a za to, že túto tradíciu drží. Ako správne povedal, som to už tretíkrát a vždy som tu v inej pozícii. Keď som bol prvýkrát, tak som tu bol, myslím, ako medzinárodný tajomník Komunistickej strany Slovenska, potom ako nezávislý politológ, autor knižky Späť k Marxovi. Dneska som tu ako poslanec Národnej rady za sociálnu demokraciu, ale nebojte sa, moje názory sú stále také isté, akorát to Slovensko sa neustále mení. Včera som sa, či prevčerom vrátil, ako povedal Karol z Ruska, aj keď som dúfal, že to nepovie, lebo už na Slovensku bez ohľadu na to mám nálepku od slovenských pravicových médií, že som ruský agent. Nie som ruský agent. Teraz, keď sa vrátim z Frýdku Místku, budem, predpokladám, agent KSČM. Bude mi cťou. Každopádne, budem dneska hovoriť najmä o globálnom kapitalizme, menej o Slovensku, pretože mám taký pocit, že či už hovoríme o slovenskej alebo českej realite, tak v prvom rade hovoríme o tom, akú moc získava globálny kapitál nad našimi štátmi a nad pracujúcimi ľuďmi v našich štátoch, čo je prvoradý záujem aj pre mňa. Veľmi ma mrzí, že si nebudem môcť vypočuť potom diskusiu, keďže musím, ako hovoril Karel, ísť na mimoriadnu schôdzu a ubezpečujem vás, že tu mi je ďaleko príjemnejšie, ako mi bude v slovenskom parlamente. Som tu naozaj medzi ľuďmi, ktorých môžem nazvať súdruhmi a to sa mi na Slovensku stáva málokedy. Globálny kapitalizmus. Globálny kapitalizmus je proces, ktorý sa začal niekedy pred 30-40 rokmi v takej tej plnej sile a je to proces, v ktorom sú víťazi aj porazení ako v každom procese. Víťazom globálneho kapitalizmu sú obrie, gigantické nadnárodné korporácie. Porazenými sú ľudia, ako sme my. A hlavne ľudia, robotníci, pracujúci v treťom svete, v tzv. Zónach voľného obchodu, alebo v španielčine sa hovorí maquiladoras. To sú moderné otrokárne. To sú zóny, kde ľudia nemajú žiadne práva. Pracujú ako otroci. Bez sociálnych práv, bez odborov, 16 až 18 hodín denne, častokrát bez spánku. Keď tam niekoho zabijú a v Mexiku sa pravidelne stáva, že takéto veci nastávajú, tak si to nikto ani nevšimne. To je budúcnosť, na ktorú sa pripravme. Pretože globálny kapitalizmus postupuje takým spôsobom, že aj posledné bašty takého civilizovanejšieho sociálneho kapitalizmu, aký máme v Európe, stále ešte máme, aj keď už bol poriadne prefackaný za posledné roky, tak aj posledné bašty sociálneho kapitalizmu končia. Končia a globálny kapitalizmus, to, čo zaviedol v Hondurase, to, čo zaviedol v Indočíne, to, čo zaviedol v mnohých krajinách tretieho sveta, prináša v darčekovom balení aj do Európy. Prináša to prostredníctvom zmluvy, a tú skratku si zapamätajte, TTIP. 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 Neviem, nakoľko je česká diskusia o tejto zmluve silná, na Slovensku prakticky neexistuje, čo je tragédia, pretože táto zmluva zmení všetko, čo v Európe poznáme. Je to zmluva, ktorá umožní americkým nadnárodným korporáciám alebo nadnárodným korporáciám, ktoré sídlia v Amerike, aby skolonizovali Európu. Aby z nás všetkých spravili presne to, čo sa podarilo urobiť s robotníkmi v Hondurase a v Strednej Amerike a v ďalších častiach sveta otrokov. Už to cítime. Už to cítime aj teraz a obávam sa, že to bude len a len horšie. Tento proces, a nerad to hovorím na pôde komunistov, tento proces proste prehrávame. Prehrávame a obávam sa, že to neskončí dobre, pretože takéto prehry, keď príliš veľa ľudí prehráva, nakoniec produkujú revolúcie a potom opäť vyhráme, takže zase nie je to až také zlé. Buďme optimisti. Globálny kapitalizmus v ekonomike sprevádzajú 3 sprievodné javy, a to deregulácia, privatizácia a liberalizácia. S každým z týchto javov sme sa stretli v plnej miere v divokých klausovských časoch, ale potom aj neskôr už rozdelenom Československu. Privatizovalo sa v mene veľkého neoliberálneho hesla, že štát je zlo. Štát je zlý vlastník, štát je škodca, štát musí byť vytlačený z ekonomiky, zo spoločnosti, zošadiaľ. Božský trh. To je práve to, čo nám vtlkali do hlav 25 rokov od nežnej revolúcie a tu máme výsledok. Vláda oligarchov, vláda tých najarogantnejších zbohatlíkov
vláda naozaj ľudí, ktorým v konečnom dôsledku bude vyhovovať to, čo sa dneska deje na Ukrajine, fašizmus. To im bude vyhovovať, pretože oni potrebujú disciplinovanú pracovnú silu a potrebujú mať právne prostredie, ktoré im zaručí súkromné vlastníctvo a trhové prostredie. Čiže taký model, ktorý kedysi zaviedol Augusto Pinochet, generál v Čile. Nehovorím o takom fašizme, aký tu zaviedol kedysi Hitler, Mussolini. Nehovorím o koncentrákoch, ktorých rasovo nepohodlní ľudia, do ktorých boli posielaní. Hovorím o takom veselšom fašizme, poviem to takto. To znamená, my sa budeme tváriť, že sme slobodní, tvárime sa, budeme si pekne chodiť domov z roboty, pozerať si tie televízne seriály, ktoré nám americké korporácie pripravia, aby nás nejakým spôsobom zabavili. No a potom tých 16 až 18 hodín denne budeme v robote pracovať za almužny, bez sociálnych práv. Taký moderný fašizmus. Toto potrebujú podnikatelia, tí veľkopodnikatelia dneska. A k tomuto, žiaľ, spejeme prostredníctvom neoliberálnych a neokonzervatívnych ideológií, ktoré sa dejú v mene, opäť opakujem, liberalizácie, privatizácie a deregulácie. Má to sprievodné javy, lebo o ekonomických sprievodných javoch bude asi hovoriť viacej Ilona Švihlíková a ďalší hostia, ja som nie ekonom. O tých politických by som povedal presne to, čo som už naznačil. Demokracia je niečím nepohodlným v tomto procese. Všimnite si, kto dneska vládne, ale už úplne okato. Keď sa politici odvolávajú na trhy, kto sú to trhy? Keď sa odvolávajú na ratingové agentúry, kto volil ratingové agentúry? Keď sa odvolávajú na Európsku centrálnu banku a centrálne banky, kto týchto ľudí volí? Nikto. To sú ľudia, ktorí majú jasné záujmy nejakým spôsobom obhajovať záujmy nadnárodného globálneho kapitálu. A práve preto demokracia je niečo nepohodlné a niečo, čo musíme predstierať. Samozrejme, to treba, preto sme v tom veselom fašizme, ale také niečo ako demokracia už proste prestáva fungovať. Sprievodný jav, ktorý cítime kvôli globálnemu kapitalizmu, sa odohráva aj v kultúre. Ten najsilnejší sprievodný jav je tzv. Sociálny darwinizmus. A asi to tiež cítite. Darwinizmus vychádza z predpokladu, že silnejší pes žerie, poviem to slušne. To znamená, že silnejší majú vyhrávať, slabší majú byť eliminovaní. Tak ako v prírode, povedia sociálni darwinisti. Veď ten silný dravec má prežiť a tí slabí majú byť eliminovaní. Takou tou najzvrhlejšou podobou sociálneho darwinizmu bol hitlerizmus, ktorý povedal, štát eliminuje tých slabých a Hitler si definoval tých slabých ako iné rasy. Dneska máme tzv. Trhový sociálny darwinizmus. Už to nie je štát, už to je trh, ktorý má eliminovať tých akože slabších. To sú tí, ktorí sú robotníkmi, ktorí sú pracujúcimi, tí, ktorí sa nevmestia do kože. Tých trh eliminuje. Sociálny darwinizmus je základnou ideológiou globálneho kapitalizmu. Ďalšou stránkou toho veselšieho fašizmu je konzumizmus. To znamená, v sociológii existuje krásny termín na to, McDonaldizácia. To znamená, máte chodiť pekne do McDonaldov, papať americké hamburgery, popri tom pozerať, alebo ešte papať popcorny, popri tom pozerať nejaké americké televízne show, kde sú tam tí krásni herci, ktorí sa na vás usmievajú, aby ste len proste nerozmýšľali o tom, čo sa vo svete deje, aby ste sa nezamýšľali nad politikou a hlavne nad tým, ako vás vykoristujú v robote. To je základ. To je základ McDonaldizácie, konzumerizmu, základ mediálnej a kultúrnej manipulácie. Takto nás krásne ohlupujú. O tomto bližšie hovorím v knižke Matrix kapitalizmu, ktorú si aj prípadne môžete kúpiť, kde opisujem teórie Noama Chomskyho, jednoho významného ľavicového teoretika, ktorý bol nedávno aj v Olomouci, nedaleko, kde som mal tú časť byť, aj keď z toho bol trošku škandál v slovenskej politike. Vždy, keď sa objavím v Čechách, tak je z toho nejaký škandál, tak som zvedavý, čo príde teraz, keď sa vrátim na Slovensko. No a teraz otázka je, veľká otázka, ako odpovedá ľavica na tieto procesy globálneho kapitalizmu? Aké odpovede poznáme? Ľavica nám ponúka ako alternatívu jedno veľké nič. Ľavica neponúka alternatívu. Ľavica ponúka asi 1 000 000 štiepení. Štiepenie ľavice, všetci sme rozhádaní, všetci sme v sporoch, ale tie spory boli aj kedysi. Nehovorím, že ľavica bola niekedy nejaká úplne jednotná. Pamätáme si spory reformisti a revoluční komunisti, to bol jeden taký veľký spor, ale aj v rámci marxistickej ľavice to boli stalinisti proti trockistom, potom tam boli anarchisti. Vždy sa naľavo bojovalo, však to má byť. Nebolo by dobré, keby sme mali všetci ten istý názor, ale
Dneska tých sporov je ako si príliš veľa. Okrem týchto tradičných, ktorí stále ešte prežívajú, tu máme spory medzi ideológiou starej lavice a novej lavice. Máme tu v oblasti politiky spory medzi stranickou, elitárskou lavicou a takouto pouličnou, radikálne demokratickou ľavicou. Potom tu máme v otázke životného prostredia spory medzi tzv. Realos, takými pragmatickejšími ochrancami životného prostredia, a fundis, to znamená takými tými fundamentalistami, ktorým neprajníci hovoria ekofašisti. Potom tu máme spory v oblasti kultúry. Cítime najčastejšie, lebo dneska je to veľmi živé medzi liberálnymi lavičiarmi. To je tá kaviarenská lavica. Myslím, že tento pojem sa momentálne popularizuje aj v Čechách. Takzvaní kaviarenskí intelektuáli. To je tá nová lavica, liberálna lavica. To je tá, ktorá počúva Pussy Riot. A potom máme konzervatívnu lavicu, ktorá myslím, že má radšej než kávičku pivo, a ktorá stále otvára témy ekonomickej lavice ako primárne. Ja nechcem povedať, že hlavná téma liberálnej lavice, lebo sám mám veľmi blízko k mnohým otázkam, ktoré sú blízke liberálnej lavici, že tie témy liberálnej lavice sú odveci. Mňa desí to, ako sa zneužíva agenda ľudských práv. Zneužíva sa na vojny, a o tom hovoril aj Oskar Krejčí, zneužíva sa na odlákanie pozornosti od toho, čo je dôležité, a to je naozaj ekonomika. V tom sa naozaj marxisti zhodnú všetci. Ekonomika je to podstatné a tá kultúra, tá ideológia, všetky tie reči o ľudských právach má byť to vedľajšie, pretože to vyplýva z toho, ako kto koho vykoristuje. A vy nemôžete mať vykoristujúci systém s ľudskými právami, to proste nejde. A toto tí naši kaviarenskí intelektuáli mnohokrát nechápu. Čiže ľudské práva, samozrejme, bavme sa o ľudských právach. A keď sa v mene ľudských práv vedú vojny v Iraku, v Sýrii, v Líbii, na Ukrajine, tak to proste už nie sú ľudské práva, to je vraždenie. A toto je niečo, čo naši ľudskoprávni aktivisti nechcú pochopiť, že robia častokrát neokonzervatívnym politikom v USA užitočných idiotov. Preto mám niekedy problém s agendou ľudských práv, ktorú inak chápem filozoficky ako zaujímavý projekt. No potom je tu ďalšie rozdelenie geopolitických lavičiarov. Prozápadný, provýchodný. Nielen vo vzťahu k Rusku, ale aj vo vzťahu k Číne, vo vzťahu k iným. Dokonca máme Latinskú Ameriku, ktorá je dneska úžasným príkladom a mnohokrát veľkou inšpiráciou pre lavičiarov z celého sveta. Potom ale máme aj tých prozápadných, ktorí hľadajú inšpirácie najmä v Európskej únii a v Spojených štátoch amerických. Častokrát ich žiaľ hľadajú vo forme, ktoré už s lavicou majú spoločné veľmi málo. A tu sa dostávam už potom k tomu praktickému životu. Pretože to, čo doteraz som hovoril, to je svet teórie. Svet teórie sporov, ktoré máme mnohokrát aj intelektuáli medzi sebou, ale po skúsenostiach z reálnej praktickej politiky vám môžem povedať, že o týchto veciach sa v parlamentoch nedopočujete. Pretože v parlamentoch sedia ľudia, ktorých to nezaujíma. Tam sa riešia veci, ako sú kšeftíky, biznis, taká alebo onaká zákazka a podobne. Tam sa neriešia ideologické spory. Alebo len veľmi okrajovo a veľmi účelovo. No a ako to je v tej politike? V politike je to tak, že dneska, a hovoril to Slavoj Žižek veľmi vtipne, to je jeden slovenský marxistický alebo postmarxistický filozof, dneska vám v Európe vládnu buď kresťansko-demokratické alebo pravicové strany, alebo sociálno-demokratické strany. A rozdiel medzi nimi je asi ako rozdiel medzi Pepsi-kolou a Coca-kolou. Schválne, kto uhádne ten rozdiel medzi Pepsi-kolou a Coca-kolou, je naozaj minimálny a dokonca niekedy, keď pozerám tú reálnu politiku Angely Merkelovej ako predstaviteľky pravice, ako v rámci sociálnej politiky, a politikov ľavicových, sociálno-demokratických, povedzme francúzskeho nového premiéra Valsa alebo talianskeho premiéra Rienciho, ja mám dokonca pocit, že tá pravica je niekedy ľavicovejšia, ako sú mnohí sociálni demokrati. Keď si zoberieme Tonyho Blaira, čo už na tom bolo pre Boha ľavicové. Ja neviem, čo je ľavicové na to, že posielam tanky do Iraku, to vôbec neviem, ale ona je v rámci ekonomickej politiky robil taký prudký neoliberalizmus, že to si nedovolil ani Cameron. Takže, či je dneska rozdiel medzi tými stredopravými a stredoľavými stranami, no, je tam veľká šanca, že v stredoľavých stranách sa objavia ľudia, ako sú tu prítomní.
Aj Jan Keller, ktorý dneska je v strane európskych socialistov, a ja, ktorý som v strane Smer sociálna demokracia, ktorí to chcú posúvať doľava a o ktorých naozaj nemožno pochybovať, že za tú lavicu bojujú. V takých pravicových stranách nenájdete. To je asi jediný bonus, ktorý získate tým, že pijete tú Pepsi-Colu alebo Coca-Colu. Ale vo všeobecnosti v tej praktickej politike sociálna demokracia, a tu je otázka, nechce alebo nemôže. A práve preto hovorím o globálnom kapitalizme. Globálny kapitalizmus funguje tak, že keď jeden štát, nech by sa tam dostal na čelo, ja neviem, nepoviem ani Slovensko, ani Česko, povedzme Rakúska, Hugo Chávez, tak proste nedokáže sa vymaniť z toho kolobehu globálneho kapitalizmu, lebo mu to dajú tak pocítiť nadnárodné korporácie a tak izolujú tú krajinu a tak ju vyhľadujú, že ho skôr či neskôr niekto zvrhne a keď ho nezvrhne, ako v prípade Cháveza, tak nám ho proste pochovajú. Jednoducho nemôžete vyhrať proti takému molochovi, ako je globálny kapitalizmus. Nie sami. A tu je základný spor podľa mňa dnešnej lavice. Spor o globalizáciu. Už budem asi musieť končiť, že? 3 minútky, dobre. Spor o globalizáciu, tak som sa dostal konečne k téme v 17. minúte. Máme tu dva základné tábory. Antiglobalisti a alterglobalisti. Tie slova sú príšerné a asi same o sebe veľa nepovedia. Antiglobalisti sú tí, ktorí odmietajú globalizáciu ako takú a chcú návrat k národným štátom, k regulovaným národným ekonomikám, aby si povedzme ten slovenský premiér mohol povedať, že chcem regulovať zahraničný kapitál a bude to takto. Alterglobalisti hovoria, že globalizácia sa nedá zastaviť a jediný spôsob, ako môžeme zabezpečiť, že globálny kapitalizmus trošičku spacifikujeme, je, že vytvoríme veľšie celky, povedzme ako je Európska únia alebo iné nadnárodné organizácie, ktoré ako celok majú väčšiu silu, aby dokázali globálny kapitál poraziť. To sú dve stratégie. Ja vám nebudem hovoriť, ktorá je lepšia. Väčšinou staré sociálno-demokratické strany alebo komunistické strany sú skôr antiglobalistické a potom tá moderná európska lavica je skôr alterglobalistická, ale mnohokrát aj na sociálnych fórach sú skôr alterglobalistickí, to znamená, že chcú inú globalizáciu, iný svet. Ale nechcú návrat nejakému nacionalizmu a nechcú návrat nejakým takýmto formám starej lavice. Čiže aby som naozaj skončil, toto sú dva základné tábory, chcel som o nich hovoriť dlhšie, nebudem, ale ukončím aspoň, a môžete sa o nich dočítať možno viacej v mojej knižke Späť Marxovi, ale ukončím aspoň svoj príhovor tým, že človek v politike potrebuje predovšetkým nekonečný optimizmus, lebo by tam inak nevydržal. A preto ma strašne zaujal výrok, opäť myslím, že to bol Slavoj Žižek, ktorý reagoval na jeden článok, ktorý napísal britský historik, marxistický Eric Hobsbawm. A tento článok znel: socializmus skončil v roku 89, kapitalizmus zlyhal vďaka kríze, čo príde ďalej? A Žižek hovorí, no to je predsa jasné, komunizmus. Možno aj preto som dneska tu, medzi komunistami, keďže tu je budúcnosť. A verím tomu, že ma Karol zavolá ešte znova a možno, že už ďalej, znova v novej funkcii. Uvidíme, kde skončím po tom, čo sa vrátim na Slovensko. Každopádne, Karol mi tu ešte podal listoček s otázkou na mňa, keďže ja budem musieť skôr odísť, takže zrejme asi kvôli tomu, aby som odpovedal text otázky rizika zmluvy TTIP, ale také novie transpacifická dohoda o partnerství TPP pro EÚ a Čínu v súvislosti s TPP. Ďakujem pekne za otázku. Tá otázka je presne o tom, čo asi bude hovoriť, aj sme sa bavili, Ilona Švihlíková. Ja som, opäť opakujem, není ekonóm, ale použijem pojem od Naomi Kleinovej, jednej kanadskej alebo alterglobalistickej autorky, ktorá hovorí o tzv. Disaster capitalism. To znamená kapitalizme katastrof. Všimnite si, že ten proces tých prokapitalistických reforiem, toho voľného trhu, toho neoliberalizmu, je veľmi často sprevádzaný vojnami a rôznymi napätiami a sociálnymi krízami, ktoré častokrát nie sú náhodné. Vojna v Iraku, vojna v Sýrii, vojna v Líbii, ale aj eurokríza, to znamená pád Grécka a pád iných krajín, dlhová kríza. Prečo sa to deje? Všimte si, čo sa hlavne deje potom. Potom zrazu ľudia v akomsi šoku z tejto krízy, v strachu o svoju budúcnosť, sú schopní prijať aj také reformy, ktoré by za normálnych okolností nikdy neprijali. A
A preto sa to deje. Takzvaná šoková doktrína. Toto poznáme všetci, šokovú doktrínu ešte za Klausa. Opäť pád bývalého režimu. To bol krásny príklad. V tom šoku, v tej dezorientácii, ono to Kleinová prirovnáva k mučeniu. Že keď CIA mučí na tom Guantaname tých moslimov, tak ona ich dezorientuje. Tam to sú tie všelijaké tie spôsoby vymývania, tam tú vodu na ňo lejú a tak ďalej. Ona ho potrebuje dezorientovať. A presne to sa deje na sociálnych celkoch v prípade týchto kríz. Oni vás dezorientujú. Zrazu neviete, čo s vami bude, či budete mať robotu, čo s vami... To sú naozaj ťažké životné situácie a vtedy sa dostávame naozaj do takej atmosféry, že viete zavádzať šokové opatrenia. Že viete zavádzať tie neoliberálne a vtedy vám ľudia sa vám vzdajú tých sociálnych práv, vzdajú sa vám aj odborov, vzdajú sa vám všetkého, len aby prežili. Toto oni potrebujú, vojnu. A teraz, keď sa pýtame na TTIP alebo na TPP, o čom to je? Prečo sa deje tá Ukrajina? No, jeden z tých príbehov môže byť o tom, že niekto potrebuje motivovať poslancov Európskeho parlamentu, ktorí sú väčšinou mimoriadne inteligentní a snažia sa nad tými vecami rozmýšľať, motivovať k tomu, aby bez rozmýšľania iracionálne podpísali zmluvu TTIP, ktorá nakoniec nebude vyhovovať Európe, ale Spojeným štátom americkým. Prečo sa dneska tlačí na Čínu v Juhočínskom mori? Juhočínske more je niečo podobné ako Ukrajina. Tam sa deje taký istý spor, akorát o ňom často nehovoríme. A tam ASEAN, to sú štáty, ako je Filipíny, Malézia a tak ďalej, ktoré sú spojencami USA, sú v spore proti Číne. Prečo to Spojené štáty americké chcú živiť tento spor? Prečo chcú živiť spor na Ukrajine? To všetko má svoje ekonomické príčiny a všetko speje k tej logike voľného trhu, k tej logike globálneho kapitalizmu a my budeme tí porazení, naozaj sa toho desím. My budeme tí porazení, ale opäť opakujem, aby som bol optimistický, nakoniec príde tá revolúcia a tu vyhráme. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Majte sa.